No ale my sa teraz presunieme na teóriami v čete alebo v komentároch, ak pozeráte zo záznamu. No ale my sa teraz presunieme na teórie, keď už sme ich kúsok načali, pretože ďalšia epizóda, ktorú dostaneme v stredu, je to 13. epizóda a volá sa Into the Breach, čo v preklade znamená do vniknutia alebo niečo také. Neviem úplne ako si vyložiť ten názov, pretože veľakrát sú tie názvy veľmi také doslovné, ako tu v prípade Juggernauta v tejto 12. epizóde, a niekedy sú také, že nepovedia nám nič, takže môžeme si to nejako rozobrať. Matej, čo by si chcel vidieť v ďalšej epizóde a čo si myslíš, že realisticky uvidíme? Čo by som ja chcel vidieť je Rime stále nejaká epizódka s Hemlockom, ale vzhľadom na ten názov sa jasne nedočkáme. A bohužiaľ už ideme len s tým, čo vieme tak nejak z tých prvých epizód. A čo si myslím, že reálne uvidíme je, ako som už spomínal, v podstate nejaký hunt za tými súradnicami. Či už zase nejaká divoká misia, ktorá nás dovedie na nejakú divokú imperiálnu planétu, kde proste sa bude musieť Varka dostať cez nejaké úplne šialené zabezpečenie nejakou stealth misiou, kde proste získajú nakoniec tie súradnice na Tantis, alebo zistia, ako sa nechať zajať Hemlockom, alebo niečo na ten spôsob, ja neviem fakt. Ale očakávam niečo také. Zároveň ono to naznačuje v podstate aj ten názov, lebo Breach je v podstate nejaký zlom alebo niečo také. A často sa to používa pri referenciách akože takých, že proste chcete sa niekam vlámať, niekam proste doslova vlúpať za účelom nejakých proste nových informácií a tak, takže väčšinou v nejakom takom kontexte sa používa to slovo, takže očakávam, že asi tentokrát sa možno aj trafím do niečoho, takže uvidíme, no ale vážne netuším, čo presne by sa tam mohlo odohrávať. Bolo by super, keby sme ja už nemôžem to vysloviť. Keby sme konečne videli Echa zase. Ale to by som asi chcel veľmi moc, takže pravdepodobne si Bad Batch zavolá na pomoc Fee opäť a tak, takže no neviem, no fakt som zvedavý na to, čo to bude, ale predpokladám, že to bude zase nejaká proste vlúpačka do nejakej tajnej imperiálnej základne, alebo mohli by sme ísť na Scarif, tam je všetko, určite už aj v tejto dobe. Majú tie archívy, nie, tak to bolo zaujímavé mať taký Rogue One moment v Bad Batch v 20 minútach. Jo, to je zaujímavá teória, však tam by sa určite niečo také mohlo nachádzať. Tiež si myslím, že to bude o nejakom vniknutí do nejakej imperiálnej základne. Už to nebude únos nejakej postavy, čo by to mohla vedieť, lebo takto očividne nezískajú. Podľa mňa to urobia na podobný štýl ako Clone X vypátral Pabu, že proste si spoja viaceré súradnice nejako, skadiaľ odlietajú lode na Tantis, možno niečo také komplikované a budú sa vlámať na rôzne základne. Hlavne čo dúfam, že už kontaktujú Rexa a Eka, pretože majú veľké vodítko na Tantis a potrebujú pomoc, pretože prečo by to robili sami. Čiže mohli by sme tu mať konečne nejaký team-up. Ja som v mojom rozbore povedal jednu veľmi bizarnú vec, že Eko bol len v 3 epizódach z tejto série zatiaľ. A spätne som sa pozrel a to možno ani nie je pravda. On bol tak v 2 a v tej 3, čo bolo to mid-season finále, by som povedal v podstate, že sme mali ten dvojparter s klonmi a s Rexom, tak tam v podstate bol na konci fakt, že minimálne, iba sa mi zdá, že jeho hlas. Takže ja som možno aj celkom povedal, ja som celkom aj pridal v tom mojom rozbore, takže toto chcem opraviť. Je to fakt, že zlé. Hlavná postava má toľko málo priestoru v seriáli. Nehovorím, že je úplne ten najhlavnejší z klonov Bad Batch, ale je hlavný z tej partie a vôbec sa tam neukazuje, takže už by to mali napraviť. Máme posledné 3 epizódy pred sebou. Čiže čakám proste nejaké vniknutie do imperiálnej základne s viacerými klonmi. Nebude to asi nič také veľmi komplikované a čo sa týka Ramparta, pochybujem, že bude robiť nejaké veľké problémy a k Impériu sa vrátiť nemôže, čiže už nemá ani veľký dôvod na to. A bude to určite zaujímavé sledovať tú nejakú ich dynamiku, čiže uvidíme, sa na to veľmi zvedaví.